Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, Ave Mária. I dnes prichádzame k nášmu Pánovi skrze našu sedembolestnú matku, aby sme v tomto večeradle prosili o ochranu ľudského života od počatia až po prirodzenú smrť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pozrite, v akej ťažkej situácii sa nachádzate. Ľudstvo sa postavilo proti Bohu lásky a uberá sa cestou nenávisti a hriechu, ktoré hromadné oznamovacie prostriedky hodnotia ako niečo dobré. Tak sa denne zväčšuje počet tých úbohých detí, ktoré sa dajú zviesť bezústnym egoizmom, závisťou a nečistotou. Najľahšie sa dá zviesť mládež, tá nesie aj najmenšiu vinu. Jej bolestným osudom je, že žije práve v tomto čase, keď sa svet stal horším ako v dobe potopy. Preto vychádzam predovšetkým mojej mládeži v ústrety ako jasná, obozretná a milosrdná matka, ktorá neustále rozsieva v živote mladých ľudí slova dôvery a záchrany. Silno pobádam ich duše k veľkému smedu po dobre. Otváram ich srdcia, aby dospeli k radostnému poznaniu skutočnej lásky a sebadarovania a uzdravujem ich rany. Neustále pozývam dobrých, pomáhať mládeži modlitbou, dobrým príkladom a pokáním. Keď vy, moji milovaní, trpíte so mnou a modlíte sa, darí sa vám privádzať denne mnoho duší na cestu, ktorá vedie do neba. Týmito slovami ťa chceme vzývať naša nebeská Matka, aby si pritiahla na cestu dobrá lásky všetkých mladých, aj tých, ktorí nemajú úctu voči ľudskému životu. Nebeský Otče, v tejto modlitbe ťa odprosujeme za všetky hriechy proti životu, za denné zabíjanie nevinných detí, tvojich budúcich učeníkov v našej krajine, ale aj na celom svete. Celým srdcom ťa chceme odprosiť za ich nemý výkrik, za spolúčasť nášho národa na tejto tragédii, za uctievanie kultúry tela a smrti, za nepríjmanie detí ako Božieho daru, za podporovanie antikoncepcie, potratov a rozvodov v našej krajine. Obetujeme ti v týchto modlitbách všetky bolestné slzy Panny Márie a pre 7 mečov bolestí, ktoré prenikli jej nepoškvrnené srdce, ťa prosíme o záchranu všetkých ľudských životov ohrozených potratom a eutanáziou. Nebeská Matka, Ty si Matka života a Tebe teraz verujeme bez nádej, v ktorej vyrastá dnešná kultúra smrti, a to milióny ľudských obetí v podobe nenarodených detí na celom svete. Ďakujeme Ti, Pane, že nás aj skrze túto modlitbu pozývaš k zjednoteniu sa s Tebou, aby sme sa Ti ešte viac zapáčili. Osvojujeme si Tvoje myšlienky, Tvoj jazyk a Tvoje srdce a ich prostredníctvom sa chceme vrúcne modliť, celkom sa rozplynúť z Tvojej vôli a láske. Otvárame Ti svoju náruč, aby sme ťa mohli mocne objať a do náručia Tvojej milosrdnej lásky pritiahnuť všetkých, ktorých miluješ. Vzývajme spoločne Ducha lásky, aby zostúpil do všetkých ľudských srdc. Duchu Svätý, príď z neba a vydať ráč zo seba žiaru svetla pravého, žiaru svetla pravého. Príď k nám, Duchu Svätý, príď k nám, Duchu presvätý. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené. A obnovíš tvárnosť zeme. Modlíme sa, Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije v Duchu Svetom, ktorého si jej Ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami
s Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Ducha Svätého. Oče, aj my očakávame silu z hora a preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu skrze Krista nášho Pána. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď a premeň tvárnosť zeme. Príď skoro, príď v týchto posledných časoch. Príď teraz, keď nastala veľká skúška. Príď a priprav nám druhé Turíce, aby naše oči mohli obdivovať Tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Svet, v ktorom žijete, sa premenil na vyschnutú a studenú púšť, ale materský tlkot môjho nepoškvrneného srdca pre svet je stále intenzívnejší. Bije z lásky ku všetkým a bez prestávky zosiela na zem rosu milosti a milosrdenstva. Takto môžem vyprahnuté srdcia toľkých mojich detí otvoriť pre lásku. Prostredníctvom vás budem môcť priviesť ku koncu plán lásky a záchrany, ktorý mi zverila Najsvätejšia Trojica. Zažijete nové zrodenie tohto úbohého ľudstva, úplne sa obráti k Bohu svojej spásy. Mária, ďakujeme Ti za Tvoje materské pôsobenie a tieto modlitby Ti obetujeme na všetky Tvoje úmysly, za skoré víťazstvo Tvojho nepoškvrneného srdca, za ochranu ľudského života od počatia až po prirodzenú smrť, za odprosenia odčinenie všetkých hriechov a urážok, ktoré bolestne zraňujú Tvoje nepoškvrnené srdce, ako i božské srdce nášho Pána. Modlíme sa spolu s Tebou za obrátenie všetkých hriešnikov, za návrat celého ľudstva k Bohu, dar nových Turíc, aby sme spolu s Tebou na Tvoj materinský príhovor vyprosili dar veľkého Božieho milosrdenstva, ktoré nech zostúpi na celý svet. Spájame sa v týchto modlitbách, prosiac o príhovor celé nebo, všetkých svätých, Božích anielov, aj tie duše, ktoré trpia v očistci, aby sa za nás prihovárali. Do tejto modlitby vkladáme všetky vaše bohumilé úmysly. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje úctu k sedem bolestnej matke. Svätá Mária, Matka Božia,
pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje dôveru k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech v nás rozmnožuje lásku k sedembolestnej Matke. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvá bolesť Panny Márie, Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Prorok Simeon povedal v chráme Panne Márii tieto slová. On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať, a Tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých zrádc. Pane Ježišu, vzhliadni na Márine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a ochraň všetky deti a mládež pred každým pokúšením, nečistotou a nemravnosťou. Bolestná Matka, daj, aby napredovali na ceste dobra a Božích príkazov. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simeona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého utrpenie Ti bolo od Simona zvestované. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi srdce vtlač, hlboko mi srdce vtlač.
Ježišu, ochráň a záchraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. Ó Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počata, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Druhá bolesť Panny Márie. Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Jozef vstal, vzal za noci dieťa i jeho matku a utiekol do Egypta. Pane Ježišu, vzhliadni na Márine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a ochraň všetky ženy, matky, pred pokúšením odvrhnúť svoje nenarodené dieťa. Bolestná matka, daj, aby pocítili Tvoju materskú blízkosť a pomoc proti zlu. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, s ktorým si do Egypta utekala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista rány, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi srdce vtlač, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a záchraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. Ó Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľom Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Tretia bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dni hľadala. Keď ho Jozef a Mária zazreli, stropli od údivu a matka mu povedala: Syn môj,
Čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal, prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Pane Ježišu, vzliadni na Máriine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a ochraň všetky rodiny. Pomôž im znovu nájsť cestu pospolitosti, vzájomnej lásky, dokonalej jednoty a dokonalej pripravenosti k daru života. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou 3 dní hľadala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista rany, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. Ó Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Štvrtá bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. On vzal na seba naše bolesti, našimi hriechmi sa obťažil. Pane Ježišu, vzhliadni na Márine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a obráť srdcia tých, ktorí siahajú na ľudské životy eutanáziou. Bolestná Matka, daj, aby prijali Boží život a prenikli do hlbokého tajomstva pravdy a krásy, ktoré nám zjavuje Evanjelium. Oče náš, ktorý si na nebesiach,
posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý sa s Tebou stretol na krížovej ceste. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač, Hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochráň a zachráň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. Ó Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Piatá bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: žena, hľa, tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Pane Ježišu, vzliadni na Márine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a obrať všetkých, ktorí vykonávajú potraty, asistujú pri nich a schvaľujú toto zlo. Bolestná matka, daj, aby v temnotách týchto duší zažiarilo Kristovo svetlo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si videla na kríži umierať. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista rány, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanásiou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Šiesta bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý. Kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Pane Ježišu, vzhliadni na Márine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a daruj nám druhé Turice. Bolestná Matka, prived nás k dokonalosti lásky a urob z nás mohutným svedectvom Kristovej lásky. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš,
ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého mŕtve telo si držala vo svojom náručí. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Matka Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač, hlboko mi v srdce vtlač. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. O Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počatá, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. 7. bolesť Panny Márie. Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Keď sa zvečerilo, prišiel zámožný človek z Arimatej menom Jozef, ktorý bol tiež Ježišovým učeníkom. Zašiel k Pilátovi a poprosil ho o Ježišovo telo. Pilát rozkázal, aby mu ho dali. Jozef vzal telo, zavinul ho do čistého plátna a uložil do svojho nového hrobu, ktorý si vytesal do skaly. Pane Ježišu, vzhliadni na Márine bolestné slzy a jej bolestiami prebodnuté srdce a zachraň svet od veľkých nebezpečenstiev a hrozieb. Bolestná Matka, daj, aby všetky rodiny národov sa vrátili k duchu pokory a sklonili pred Bohom milosrdenstva. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu vložila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu položila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu vložila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu vložila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou do hrobu vložila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ježišu, ochraň a zachraň ľudské životy pred potratom a eutanáziou. Ó Mária, bez poškvrny dedičného hriechu počata, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame, i za všetkých, ktorí sa k Tebe neutiekajú, najmä za nepriateľov Svätej Cirkvi a Tebe odporúčaných. Amen. Svätá Matka Krista raný, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi srdce vtlač, hlboko mi srdce vtlač. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorého si s bolesťou oplakávala. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Modlíme sa, prosíme ťa, Božský Spasiteľ, dožič nám, aby sme sa stali účastnými zásluh tvojho utrpenia, keď úctivo rozímame o múkách a bolestiach tvojej panenskej matky, ktoré prebodli jej nevinnú dušu, ako jej to predpovedal svätý starec Simeon. Amen. Modlitba má schopnosť vzbudiť dlhú reakciu na reťazi dobra, ktorej blahodárne účinky sa rozlievajú a rozmnožujú všade v duši. Ježišovo utrpenie sa opakuje pri každom potrate za odprosenia a odčinenie hriechov tých, ktorí sa previnili. Na nevinných deťoch sa pomodlíme korunku Božieho milosrdenstva. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prameň milosrdenstva pre nás. Dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prameň milosrdenstva pre nás. Dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca, ako prameň milosrdenstva pre nás. Dôverujeme Ti. Zdenička svätej Faustíny, ako veľmi túžim po spáse duší. Moja najmilšia sekretárka, napíš, že túžim udeľovať svoj božský život ľudským dušiam a posvecovať ich, len aby chceli prijať moju milosť. Najväčší hriešnici by dosiahli veľkú svetosť, keby dôverovali môjmu milosrdenstvu.
Pane Ježišu, prichádzame k Tebe, aby ťa prijali a všetci, za ktorých sa modlíme, aby zatúžili po dare spásy a prijali Tvoju milosť. Vyprosujeme im dôveru v Tvoje nekonečné milosrdenstvo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umučenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre Jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom.
pre jeho bolestné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie, Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. pre jeho bolestné umúčenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Mária, Matka milosrdenstva, Oroduj za nás, svätá sestra Faustína, oroduj za nás, svätý Jozef, oroduj za nás, svätý Jan Pavol II, oroduj za nás, svätý Jan Maria Vianney, oroduj za nás, svätý Páter Pio, oroduj za nás, svätá Džema, oroduj za nás, svätý Anton Paduanský, oroduj za nás, svätá Matka Teresa, oroduj za nás, svätá Gianna Beretta Molla, oroduj za nás, všetci svätí patroni kultúry života, orodujte za nás, všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. modlitba na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca pápeža Františka, svojho námestníka, a daj mu všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Zasvedzujúca modlitba národa, Pane Márii. Preblahoslavená Panna Mária, sedem bolestná, Svätá Mátka a patronka nášho národa, Tebe dnes navždy a neodvolateľne zverujeme a zasvedzujeme náš slovenský národ, jeho minulosť, prítomnosť i budúcnosť, jeho ľud, prírodu, duchovné, morálne, materiálne a politické smerovanie, všetko, čo má a čím žije. Prosíme ťa, ochraňuj ho od každej škody, od prírodných katastrof, neúrody, nedostatku, od nepriateľov, vojen, vzbúr, chorôb, nejednoty a od každej pohromy. Požehnaj, ochraňuj, veď a vládni tejto krajine i ľudu, ktorý ju obýva. Zachraň náš ľud od každého vplyvu a každej vlády satana, od jeho klamstiev a úkladov. Vypros nám u nebeského Otca milosť uzdravenia a oslobodenia z duchovnej slepoty. Nech pod Tvojim vedením náš národ rastie v jednote, vo vernosti pravému Bohu a vo svetosti. Amen. Prosme o ochranu svätého Michala Archaniela. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc a Ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potuľujú po svete. Amen. Panna Mária povedala svätej matke Tereze tieto slova: Neboj sa, uč ľudí modliť sa rúženec v rodinách, všetko bude dobré, neboj sa. Ježiš a ja budeme s vami a s vašimi deťmi. Tak Ti ďakujeme, nebeská Matka, že si stále s nami, pomáhaš nám potrebnými milosťami aj v tomto boji za ochranu ľudského života. Ďakujeme Ti za všetku Tvoju materinskú lásku, ktorú prelievaš do našich srdc a skrze nás aj do srdc našich blížnych. Ďakujeme Ti, naša nebeská Matka, že spolu s Tebou môžeme robiť pevné rozhodnutie, zachrániť každé malé dieťa, každé nenarodené dieťa. Ďakujeme Ti aj za každú tú milosť a dar, ktorými si ozdobila duše tých, za ktorých sme ťa prosili, a za každý ochránený a zachránený ľudský život. So svojím milým synom požehnaj nás, Panna Mária, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pozývame vás do našich ďalších modlitieb. Od pondelka do soboty sa s vami modlíme v ranných hodinách o 8 rána. Prajeme vám ešte požehnaný večer, plný milosti na príhovor našej nebeskej Matky. S Pánom Bohom.